Máme ho v ruke všetci. A ideme. Takto pekne, chodza, pekne, ako basketbalisti. Pekne, kontrolujem tú loptu, Lavilu. Ona stále pri nohe. Jedný loď potrebujem loptu a jedný loď potrebujem vpredu, aby som sa nezražal s kamarátom. Ale tá lopta stále ide, pozeraj sa. A teraz druhá ruka. Áno, a teraz pravá ľava, daj pravá ľava. Pravá ľava. Ale stále som v pohybe, stále. Mením smer. Nie len do kolečka behať. Tak, Sebo, poď. Takže vediem tú loptičku a keď zapískam, čo najrýchlejšie zašliapnem. Aďo, vediem loptičku. Nie len kopnú do nej. Všetci? Poďme ešte raz si to vyskúšam. Takže vediem loptičku, hlavička hore, aby som sa s kamarátom nezrážal. Hlavička hore, stále mám tú loptu pri nohe. Poberaj sa. Vonkajšok, otáčam sa, mením smer. Zašlapuj. Samo. Ty si to mal mať prvé. Samo. Dobre. Teraz ešte. Poďme. Ľava, vonkajšok, posuniem. Zastavím. Super. Dobre. Teraz si dáme vedenie lopty v tomto priestore. A keď zapískam, tak každý si niečo vyskúša. Dobre? Takže bude vedenie lopty. Keď zapískam, tu spravíš prekračovačku, vonkajšok a mení smer a už ideš do inej strany dám. Nie len do konečka, do kola. Pomaly choď. Pomaly rozťahni sa. Hodný koľko miesta tu je. A idem ďalej. Ale nám sa tu lepšie sedí. Vyskúšaj, pomalšie to rob. Keď to pôjde pomalšie, potom pôjde už aj rýchlejšie. Ako, a ešte by som chcela... A idem na druhú stranu. Ty ten vonkajšok napoň. Poď ešte posledný krát. Vyskúšaj, ľavá vnútrajšok a znova pravá. Dobre? Pravá, ľavá, vnútrajšok. Robíte nohy. Poď a pred kamarátom zašliapnem. Poď, Kristián, poď. A nie stále pejš, preto poď. Albert, začína. Poď, Albert, musí na zem. Vynikajúco kopnúce. Poď, Tobias. Výborne, Tobias. Kde máš stať? Za nimi máte stáť. Vy ste škopali, že? Tak sa postav za ňou a čakaj. Poď. Výborne, ďalší. Poď. Ďalší. Výborne, ďalší. Poď. Vynikajúco. Poď, Romy. Romy, výborne. Poďme, zoberieme lopty ešte posledný krát. Výborne, Aleš. Získaj loptu. Poď, Žutý, majú loptu. Žutý, Farebný, súvnem. Poď, ale už dáme. Odo mňa choď. Hraj. Mama vrať. Poď, Radko, poď. Ešte choď do toho. Hraj. Farební majú loptu, Žltý, cúvnem. Sebo, hraj už, Sebo. Na zem, lopta, na zem. Prečo to dvíjaš? Na zem daj loptu, na zem. Hraješ tu. Poď, ale. Dobrá lopta, Aleško. Dobrá, odo mňa. Hraj, Aďo, hraj, zastav si. Cúvni. Žltý, cúvnem. Farebný, na zem lopta a už rozohrávaj. Poď ešte, aj tréner hraj. Hraj, vyvez tú loptu. Dobrá, Samo, výborné, poď. Sebo, hraješ? Dneska, Omlanára, Sebo, zastav!
Poď mu do čiary. Komu má nahrať? Výborný, poď. Poď, Radko, poď, poď. Dobrá lopta. Hraj. Získaj loptu. Albert, poď Albert. Dobrá, podobňa. Aleško, bež. Hraj, zastav, vybež. Dovol si. Dvajaské. Nedávaj si na tú rukách. Alečko, hraj. Poď samo. Dovol si. Na čo si tu dávaš tá rukav? Budeš si to brať? Pare vycúvnem. Poď mu do čiary, nech tam nahrá. Do čiary choď. Druhá strana. Vyhrávam si. Prečo ste tam 4 a farební? Samo, poď ešte, hraj. Dobre, poď, Robi, poď. Poď za mnou. Poď ešte. Daj ešte, farební. Máš loptu. Lukáš, šup. Poď, Albert, ráno. Sebo, hraj, zastav. Hraj ešte, Nikolás, hraj. Taký cíl, taká vesta. Ináč dole, možno povedať, že balíky sa robí teraz. Dobre, takže vy ste nula partia. A potom ešte... Dobre, ja zbriehlavo, tiež. Lenky smiaj. To som nevedel, ja mám celú, dobre, ja neviem, prvé obdobie, druhé obdobie, všetko dobre. Ale poďte sem, povieme si. Poďte sem. Poď trochu doprečie. Doprečie choď, na polku. Poď Matúš hore, poď. Poď. Ríško, kde ideš? Simon, vyššie poď. Tak stoj. Poď Matúš, poď. Získaj loptu, získaj. Áno, strieľaj Simon. Strieľaj. Simon. Ríško, poď. Poď, Simon, na ním, Simon, poď! Matúš, môžeš! Dobrá, Matúško! Ríško, kde si? Daj tvoj hráčku pre tebou, napravo. To je tvoj hráčko, za ním. Poďme za ním, Ríško, teraz sa na čo vzťahuje. Za ním, Simon, vyššie, poď! Poď, Ríško, aj ty, Ríško, poď za ním. Ríško! Teraz hore, Marko, prvá. Áno, Marko, dobre, hraj. Hore hraj, Marko. Hore. Simon, ty tu čo robíš? Hore udaj. To je tvoj hráč, hore. Výborne, Matúš, strieľaj! Brankár. Ríško, kde ideš? Hore ostan, Simon, stoj tam, Simon. Matúš doľava, poď. Marko, vyššie, Boris. Ríško, to je ono, stoj, Ríško, stoj! Ríško, nechoď. Pozri, oni stoja pekne. Matúš, loptu, Matúš! Poď, Ríško, poď! Ríško! Loptu! Radko, poď dopredu! Do kraja odkopni, do kraja, Marko, poď! Výborná, Ríško, strieľaj! Výborne! Máme. Marko, keď je strúmáš, odkopni to do kraja, dobre? Super. Ríško. Radko, Dá sa dívaj, dopredu. dopredu choď. Simon, čo tu robíš? Pred bránu choď. Pred brankára bež. Simon, aj ty bež hore. Rozohrávaj. Simon, Matúš, poďte hore. Daj s Markom. Stoj, Ríško, stoj.
Pred bránu, super Simon! Simon, super lopta! Ríško vynikajúca! Simon, Matúš! Simon, Matúš, super! Aj Ríško, pekne. Ja si takto pekne obkúšam. Bánik! Tvoj Ríško, do lopty! Áno, Simon, tvoj Ríško, tvoj! Bánik! Sám! Heja, baník! Heja, baník! Heja, baník! Heja, baník! Heja, beta! Heja, baník! Boris, pred bránu, Tu sa vyššie za bok. striedajú. Romanko, viacej aktívne, ty si veľmi pri tej... Pozri sa, ideš naspäť. FC Baník! Do toho! FCB Baník! Romanko, veľmi si tam. Trošku ku mne, hej. Albert, Albert. Tak. Rádko, ale vieš, kde máš byť? Rádko, kde ty máš byť? Rádko, kde ty máš byť? Simon, vyššie! Vyššie, Ríško, do stredu! Za rozhodcom choď! Tu! Za môj Go, go, go! Rádko, Hore, ty máš Marko! stredného obrancu. Hore mu nakopni z dole si, Diriguješ Marko! pravého Romana, Hore udaj! Alberta. Trošku to vytlačte, posuňte to, Marko! posuň to. Prvé udaj sem! Zahraj s ňou! Nestihol za... Marko, pokraj! Zabran! Ja si... Marko! Oni ma oslavujú za červenú kartu. Poď, Ríško, poď! Poď za ním, poď, Ríško! Prihrám. Ríško, nezastavuj! Krátko! Máte takú silnú? Nie, ja Ríško, poď im. ešte, hraj! Matúš! Bo oni ma oslavujú. Simon, podávaj ti! Simon, hraj! Nerob to radšej dostaneš červenú kartu. Je tu lopta. Je, loptička. O, znovu lopta. Veď sa pobi trošku, Niky. Neprejdeš! Prilaj! Super O, strela! au, Hraj! to pusy moje. Simon, kde ste? Ja by som to chytil tiež. Vyvesel rád. No, gula, Poďme hore. chytil Matúš, do gula. lopty! Hej, V útoku. to preto. Milou Tomás. Poznáš Tomása? On mi dal takú šupu. Davo, ináč v útoku. Normálne šibenicu do guly dal. Simon! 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 Hore, berem ma do... Vyššie ako Ríško, buď koľko vzadu, dobre? Toto je tvoj brat, to je pravda. Čaute. Vieš, to bolelo. Trošku pozrej. Ako ste vyrastali? Ako ste skončili? To je... Nikolás, čo tam robíš, prosím ťa, čo má tu debaty s mužom? Hore, Matúš! Od našho? Marko, Marko, poď! Daj, Baník! To je hážem! Kázem! Kázem si udaj, Maťko! Albert, základ, poď sem, základ. Super lopta! Pekné jasle. Na tú loptu. Pekné jasle. Franko, ale ty mi tu zavadzáš. Franko, máš hrať v útoku. A keď pôjdem hrať? Pracuj, posuň, Berti. Dobre, Nevadí, Ríško, otoč, ostan tam! Simon, stoj hore! ja som nestihol som skok. Radko. Nie, ale ty sa to bude to prejde. Druhé.